Vítajte pri ďalšom dieli, Davolantom s Matejom. V predchádzajúcej časti sme si hovorili o tej ceste do tej Prahy, o tej nabíjačke 400 kW, kde budeme nabíjať. Veľa z vás písalo, že 400 kW, no dobre, ale 400 kW nemôže to auto zobrať. Toto je pravda. 400 kW je maximálny príkon tej nabíjačky. Toto auto, keďže je robené na 400V technológii, dokáže na jednosmerný prúd, teda vyberiem si ešte tento šteker, dám tam tú najväčšiu hadicu, akú na pumpe uvidíte, to je tá DC nabíjačka, maximálne dokáže prijať 205 kW. Toto konkrétne auto. To máte nabité zhruba za nejakých 25-30 minút podľa toho, z koľko percent do koľko percent chcete nabíjať. Ale na tých rýchlo nabíjačkách väčšinou do tých 80% budete nabíjať, pretože potom už ten nabíjací výkon ide dole. Doma, keď nabíjate, kľudne nabíjajte doma aj do 100% na pomalej AC nabíjačke. Takisto veľa ľudí sa pýta, že môžem to nabíjať do tých 100%, nemôžem to nabíjať do tých 100%. Môžete to nabíjať do 100%. Chovajte sa k tomu tak, že to je spotrebný tovar. Ale platia niektoré zásadné veci. Keď auto dlhodobo necháte, trebárs letíte na 2 týždne na dovolenku niekde, tak auto nenechávajte na 100% nabité. Hej. Nabíte ho na nejakých 60 až 80%, to je pre tú baterku najlepšie. A takisto ho nenechávajte dlhodobo vybité. Nebojte sa tie auta nabíjať aj na 100%, je to dobré. Ste pri dlhej ceste, kľudne na 100%, nenechávajte to odstavené dlhodobo na 100% a nenechávajte to dlhodobo odstavené pod 20%.